tomto videu sa pozrieme na dátové štruktúry a skripty. Tento systém bol do programu Optivus doplnený kvôli tomu, aby ste mohli nahradiť rôzne výpočty, ktoré si ľudia obvykle robia v Exceli alebo v podobných programoch priamo za nástroje, ktoré fungujú v programe. Pripravil som veľmi jednoduchý elementárny príklad. V Exceli mám pripravenú miniatúrnu tabuľku, ktorá počíta len veľmi jednoduchý vzorec a presne tento vzorec, ktorý máme tu asi napodobníme pomocou dátových štruktúr a skriptov. Takže tento vzorec je veľmi jednoduchý, počíta súčet týchto dvoch čísel, môžeme vyskúšať, že keď zmeníme hodnotu, dôjde k prepočítaniu tej hodnoty aj tu na. No a pozrime si teraz, ako podobný výpočet vyzerá v Optivuse. Tu mám na to pripravený spis a aby sme sa veľmi dlho nezdržiavali, všetko som už v spise nachystal. Podstatné je, že potrebujem mať vytvorenú dátovú štruktúru, ktorá má 3 premenné A, B, C, aby som mohol skript zrealizovať. A samotný skript je veľmi jednoduchý. C sa rovná A plus B plus nejaká forma, akou sa tie výsledky musia uložiť. Pozrieme si dátovú štruktúru, v ktorej to bude fungovať. Pomocou tlačidla pravidlá si zobrazím dátovú štruktúru a tu vidím presne podľa daného popisu. Mám dátovú štruktúru, ktorá sa volá ABC a ku nej mám automaticky priradený skript, ktorý počíta s ňou. Môžeme vyskúšať, že či nám to funguje, takže zmeníme hodnotu na 20 a došlo k prepočítaniu hodnoty vo výsledku na hodnotu 30. No a teraz sa pozrime, ako to máme v programe zrealizované. Využívame na to dátové štruktúry a využívame na to skripty. Pozrime najprv dátovú štruktúru. Je to táto dátová štruktúra, ktorá sa volá ABC a má 3 premenné, premennú A, premennú B a premennú C. Kvôli zjednodušeniu máme všetky 3 premenné celočíselné a aby sme sa v tom lepšie vyznali, tak premennú C máme na ňu priradené farby, aby sme to mali také prehľadnejšie. Tým som sa snažil napodobniť možnosti Excelu, kde sa dajú tiež takto podfarbovať bunky. Najdôležitejšia vec v tom, aby to fungovalo automaticky, je toto pole automaticky spustiť skript pri zmene v dátovej štruktúre. Tu som nastavil, že sa bude spúšťať skript, ktorý sa volá ABC Run. Pozrieme v číselníku skriptov. Máme tu na tento skript. Máme popísané, čo ten skript robí. A tu vidíme veľmi jednoduchý zdrojový kód toho skriptu, čiže z dátovej štruktúry ABC premenná C sa bude rovnať súčtu A plus B a dôležitá vec, aby program to aj uložil do dátovej štruktúry, tak je potrebné zavolať takúto funkciu, ktorá ten výsledok uloží. No a to je všetko, keď to máme takto dokopy skombinované, tak v pravidlách tento skript pri zmene automaticky mení ten výpočet. No ale môžeme si pozrieť, že ako som k tomu vlastne dospel. Keď sa snažím navrhnúť túto spoluprácu dátovej štruktúry a skriptu, tak v pravidlách používam dve veci. Čiže prvou je tá samotná štruktúra, ktorá bude obsahovať samotné dáta, a druhou je vytvorenie nového skriptu, nový prázdny skript, ktorý si sem vytvoríme. No a aby sme sa dlho nezdržovali, tak použijeme tento existujúci skript, ktorý tu mám odložený ako text. Skopírujeme si ho, prídeme sem do skriptu a sem si ho vložíme. Aby sme videli, že to robí aj niečo iné, tak dám sem napríklad operáciu násobenia. No a teraz si pozrieme, čo by to spravilo. V premenej A máme 20, v premenej B máme 10,
Čiže ak si pustíme tento skript, všetko nám prebehlo, tak vidíme, že skript vypočítal 20x10 je 200. Takýmto spôsobom si navrhujem samotné skripty. Keby som so skriptom spokojný, ako mi funguje, tak tu použijem tlačidlo premenovať. Nazvem to skript. Takto si ten skript premenujem a tu mám potom druhú možnosť, ktorá sa volá uložiť skript medzi vzory, čiže vlastne do číselníka. Čiže tu len použijem tú funkciu a uložím si ten skript, keby som ho potreboval. Toto si celé môžem uložiť. No a teraz v číselníku, keby som chcel zmeniť správanie na tej dátovej štruktúre, čiže otvorím si a miesto skriptu ABC-RUN použijem ABC-RUN násobenie. A teraz som prepol implicitné správanie programu, že bude v dátovej štruktúre násobiť. No a môžeme si vyskúšať, ako to bude fungovať. Vbehneme do pravidiel, odstránime všetky pravidlá, pridám novú štruktúru ABC a keď budem tu na meniť hodnoty, tak vidíme, že som zmenil správanie, spúšťam nový skript, ktorý násobí. Toto je v zjednodušenom predvedení ten samotný princíp, ktorý umožňuje užívateľom nahradiť používanie takýchto Excelov na rôzne výpočty a vkladanie do registratúry, čiže veľmi jednoducho to vieme nahradiť tu v pravidlách kombináciou dátovej štruktúry a samotného skriptu.